Nachádzam sa tu na veľkej udalosti, kde Haverland prezentuje svoje produkty. Bola som tu aj v Lani. Tento rok opäť priniesli rôzne novinky, ktoré vnímam ako naozaj veľmi zaujímavé darčeky v ich portfóliu. A teda, čo ma teší naozaj to, že tie darčeky sú unikátne, jedinečné a naozaj to, čo majú v logu Haverland, že spájajú, tak si myslím naozaj, že sú jedinečné a viete si vybrať, každý to svoje. Išla som sem preto, lebo som dostala pozvanie a táto udalosť sa mi veľmi páči práve kvôli tomu, že sú tu zaujímaví ľudia, zaujímavé produkty a hlavne som si mohla ochytať veci, ktoré by som skúsila ako keby presadiť a použiť aj vo firemnom prostredí, či už smerom ku kandidátom, potenciálnym záujemcom o prácu, ale takisto aj smerom k potenciálnym klientom. Čo je veľmi fajn je, že naozaj sa tu človek stretne a porozpráva s rôznymi ľuďmi, ktorí tomu naozaj rozumejú, majú v portfóliu rôzne produkty. Samozrejme aj v oblasti reklamných predmetov sú rôzne trendy a to je práve fajn, že človek si to vie naživo pozrieť, ochytať a zvoliť práve ten najlepší darček.